viete, že finančná situácia v meste nikdy nebola nejaká ružová. To znamená, že stále hľadáme rezervy, kde ešte by sa dalo ušetriť, alebo ani neušetriť, ale efektívnejšie nakladať s tými finančnými zdrojmi. Z tohto dôvodu sme prehodnotili aj umiestnenie nádob na triedený odpad. Zistili sme, že dve hniezda, ako to voláme, nie sú veľmi vhodne umiestnené. Jedno bolo na Februárovej ulici, kde býva, bolo to v takom zákuti, by som povedala, kde býva veľmi málo občanov s trvalým pobytom v Žarnovici. Myslím si, že len dve rodiny. Hniezdo na Bystrickej ulici tiež podľa nás nebolo vhodné, pretože celá Bystrická ulica sú vlastne rodinné domy. Občania dostávajú od mesta bezplatne farebne odlišiteľné vrecia. No a potom sú tam už len úrady a podnikatelia, ktorí triedia odpad a zneškodňujú ho vlastne iným spôsobom. No a tieto kontajnery, napriek tomu, že sú tam podnikatelia a teda, že sú tam rodinné domy, že tí majú vrecia, neboli naplňované, neboli plné, preto ste ich zlikvidovali? Lebo v podstate mestu by mohlo byť jedno, hlavne, že máme poriadok. Z tohto pohľadu áno, mohlo by nám to byť jedno, len problematika je trochu zložitejšia. V meste je zavedený zber odpadov takým štýlom, že občania, teda je povinné triediť odpad. Musia sa do triedeného odpadu zapojiť, alebo sú povinne zapojení aj občania, aj podnikatelia. Všetci, či občania alebo podnikatelia, ktorí fungujú na území nášho mesta, sú povinní triediť odpad. Tak je to ustanovené vo všeobecne záväznom nariadení. Aby občania bývajúci v rodinných domoch tento odpad triedili, majú od mesta zdarma farebne rozlišiteľné vrecia, do ktorých tento odpad ukladajú a je im bezplatne odoberaný spred rodinných domov. Podnikatelia by mali takisto triediť do nejakých vriec alebo nádob, ktorých na trhu je dostatok. Máme aj my na mestskom úrade takéto nádoby zavedené, v základnej škole majú zavedené. A potom tento triedený odpad môže od nich odoberať bezplatne mestský podnik služieb, alebo môžu ho bezplatne voziť na tento zberný dvor. Dokonca na mestskom podniku služieb dostanú aj potvrdenie o tom, že ten vytriedený odpad uložili a zneškodnili vlastne u nejakej oprávnenej osoby, to je u nášho mestského podniku služieb. Čiže dobre som to chápal, že v podstate sa tu jedná o peniaze, kým sa táto separácia pre ľudí platí z daní, tak pre podnikateľov je vytvorený úplne nejaký iný systém, ktorý by mali dodržiavať a v podstate teraz oni to, ten odpad vlastne hádzali a síce separovali, čo je v poriadku, ale do, dá sa povedať, do nie nádob pre podnikateľov, ale do nádob fyzické osoby, ktoré sú financované práve z daní obyvateľov. Tak áno? Trochu áno, toto všetko, čo teraz bolo povedané, platí, ale len v tom prípade, keď podnikatelia by likvidovali alebo zneškodňovali svoj odpad, ktorý pochádza z podnikania. To, čo právnické osoby a ostatní podnikatelia platia mestu, je vlastne za likvidáciu odpadu domového, komunálneho domového odpadu, ako keby vytvoreného v domácnosti. Ale neznamená to, že za tieto peniaze sa im likviduje alebo zneškodňuje odpad, ktorý pochádza z ich podnikateľskej činnosti. To znamená, že ak je napríklad reštaurácia alebo ja neviem, nejaké pohostinstvo, obchod, hej a tak ďalej, tak vlastne to, čo pochádza z ich podnikania, tento odpad, by oni mali evidovať všetky množstva, ktoré vytvorili v tom svojom podnikaní a mali by viesť potvrdenia, akým spôsobom ten odpad vlastne zneškodnili alebo recyklovali, alebo zhodnotili, alebo iným spôsobom zlikvidovali. To znamená, že oni nemôžu nosiť do nejakých spoločných nádob len tak vyhadzovať odpad, lebo vlastne porušujú viac menej tú svoju povinnosť. Môže sa ich na to prísť niekto opýtať, niekto, myslím, tým oprávnený orgán, a nemali by čo predložiť, aké potvrdenie predloží. Takže mestský podnik služieb ako oprávnená osoba im takéto potvrdenia môže vydávať. No a tam, keďže sa rozprávame o týchto dvoch uliciach, teda Februárova a Bystrická,
to ste zlikvidovali kvôli tomu, že tam v podstate neboli žiadne súkromné subjekty a do týchto kontajnerov hádzali vlastne podnikatelia, ktorí majú zo zákona likvidovať tento odpad, teda separovať tento odpad tak iným spôsobom, áno? Nie je to celkom pravda, hej. V podstate sa zlikvidovali tie miesta, alebo zlikvidovali, premiestnili sa tie kontajnery na iné vhodnejšie miesta, pretože tieto kontajnery sú určené najmä pre obyvateľov na sídlisku. Nikto, kto má byť na sídlisku, nedokáže mať vrecia ešte niekde v byte alebo na balkóne, kde bude vlastne triediť ten odpad. To je nezmysel. Čiže tieto kontajnery sú určené najmä pre takéto triedenie. Mm-hmm. Hej. No a ťažko povedať, či do tých kontajnerov troch, čo boli pri okresnom úrade, či tam nosili aj občania alebo aj podnikatelia. To sme neskúmali. Ale z toho pohľadu, že každý, kto tam v okolí žije, má poriešený spôsob zberu, hej, alebo má možnosť triediť ten odpad. Občania do vriec, ktoré dostanú bezplatne z mestského úradu, a podnikatelia tým, že aj mestský podnik služieb od nich môže tento triedený odpad odoberať, a či už na mieste u nich, alebo na zbernom dvore. Čiže niekde vznikli týmto pádom ďalšie dve, tri zberné hniezda v Žarnovici. Tak jedno vzniklo určite, a to blízko Slobodárne bývalej, Fraňa Kráľa 3, tuším, to je adresa. No a ostatné tie kontajnery, ktoré ešte boli, sa vlastne rozmiestnili v rámci sídliska a zamenili sa nimi tie kontajnery, ktoré boli už nevyhovujúce čo do kvality. Dobre, ešte na záver, keď už sme pri tejto separácii, v tomto novom roku sa pripravuje, alebo teda mesto pripravuje nejaké zmeny, či už možno práve do počtu týchto zberných miest, možno do systému, možno do poplatkov, myslím, za komunálny odpad a podobné, teda, lebo to súvisí spolu, hej, že čím viac budeme separovať. Je to predčasné hovoriť, že čo bude, ale určite sa v tomto roku budeme ako jednou z priorít zaoberať aj odpadovým hospodárstvom, pretože vlastne sú tam peniaze, hej. Mesto aj pripláca z rozpočtu na vlastne odpadové hospodárstvo, takže v rámci úspor a v rámci efektívneho nakladania so zdrojmi sa určite aj tomu budeme zaoberať. No ale poplatok sa samozrejme zvyšovať teda nebude. Takže ďakujem za tieto informácie. Ďakujem.